Vitajte na prehliadke Telekom Datacentra, najmodernejšieho datacentra na Slovensku. Budova s rozlohou 1200 m2 vznikla na zelenej lúke. To znamená, že bola postavená bez kompromisov a k tomu zohľadňuje náročné a aktuálne štandardy rôznych medzinárodných a odvetvových organizácií. Na to, ako vznikla myšlienka vytvoriť datacentrum, sme sa spýtali výkonného riaditeľa pre oblasť sieti a IT. So in 2009 I asked the shareholders, which is probably you remember, it was the year of crisis, and to get money in the year of crisis it was not that easy, but we got it, so I'm very thankful for the trust of our shareholders, and we could start to build up a data center at that time to get further revenues out of this business. If you go into ICT, it's about data and it's about security, and with this data center we will deliver this. On top of that, Slovak Telekom has a lot of data center capacity, but not in Bratislava. And a lot of CIOs in our headquarters of our clients, we know that they want to have their data around. So Bratislava, to have such a very modern data center, is a huge benefit and a door opener even to use our other square meter in the data center. So all in all, that's the reason why we wanted to go for a data center here in Bratislava. And after the building time now in this year, it's ready. Poďme sa pozrieť, čo sa skrýva vo vnútri. Telekom Datacentrum sa skladá z troch základných zón: administratívnej, technologickej a IT. Práve princíp zónovania tiež prispieva k vysokej bezpečnosti, pretože jednotlivé zóny sú vždy prístupné len osobám podľa ich zodpovednosti za jednotlivé technológie a činnosti dátového centra. My však máme možnosť pozrieť si všetky tri zóny. Cesta zákazníka do datacentra je jednoduchá. Stačí prejsť týchto pár schodov. Avšak cesta veľkého zariadenia a vašich dát je ešte jednoduchšia. Transportné trasy sú bez akýchkoľvek bariér. Vstup je praktický a umožňuje presun veľkých zariadení. Ak ste vo vnútri vy a vaše dáta, o vašu bezpečnosť sa starajú elektronické bezpečnostné systémy, kontrola vstupu a pohybu osôb, kamery, fyzické bezpečnostné systémy, hrubé múry, bezpečnostné dvere, certifikované medzinárodnými certifikátmi, ale aj odhodlaná SBS. Okrem toho sú aplikované ďalšie systémy ako skorá detekcia požiaru, automatické hasenie a detekcia zatečenia. Čo to znamená, že budova vznikla na zelenej lúke? Prostredie, v ktorom sme začali uvažovať o výstavbe dátového strediska, nám nezväzovalo ruky po tej architektonickej stránke. Mali sme stanovenú výšku rímsy, pozemok, že kde to máme osadiť. Podstata tej tvorby bola v technológii. Na tejto stavbe som mal možnosť spolupracovať s tým možno najlepším statikom, betonárom, s pánom inžinierom Číškom, ktorý prišiel s veľmi progresívnou technológiou, nízke výšky, modularita, rýchla stavba. Tá stavba je pre mňa v tomto veľmi zaujímavá. Vy osobne máte skúsenosti s takýmito stavbami? Tých dátových centier sme postavili s kolegom 10-15 už asi, čiže není to lastovička, ale takéhoto kalibru je to vlastne prvá stavba na Slovensku. Prejdeme sa teraz po technologickej zóne a nahliadnime za jednotlivé dvere. Poďme sa pozrieť, ako sa chlad rozvádza po budove. Pán Mihalik, čo sú toto za rúry? Množstvo rúr, ktoré tu nás sú z toho dôvodu, že musí byť zabezpečená dostatočná distribúcia chladenej vody, aby sme pokryli celé chladiace nároky v dátovom centre. Teraz vchádzame do energetického srdca budovy a ideme sa pozrieť na najväčšiu UPS-ku, akú som ja v živote videl. Je tam obrovský hluk, vôbec sa tam nedá rozprávať. Pán Mihalik, čo som to vlastne videl? V tejto miestnosti sa nachádzajú záložné zdroje napájania s batériami, ktoré zaisťujú nepretržité napájanie pre informačné technológie. K energetickému zdroju patrí aj tento diesel generátor. A nie jeden, ale rovno 4. Pán Mihalik, čo by toto utiahlo? Tak jedno takéto zariadenie by určite v pohode utiahlo ďalších 100 domácností. Nám však tieto zariadenia slúžia pri výpadku elektrickej energie od verejného poskytovateľa. To znamená, 48 hodín vieme bežať autonómne bez dodávky elektrickej energie zvonka.
Dal by sa tento motor použiť aj niekde inde? Okrem takýchto energetických centrál sa používajú aj v lodiach, používajú sa v lokomotívach. Tu na prvom poschodí je vyústenie rúr zo spodu. Pán Mihálík, prečo to končí práve tu? Tak my sa nachádzame vedľa najdôležitejšej miestnosti, ktorá je v dátovom centre, a to vedľa IT sály alebo výpočtovej sály. Tieto jednotky, ktoré tu vidíme vedľa nás, sú vzduchotechnické chladiace jednotky, ktoré ochladzujú teplý vzduch, ktorý je generovaný výpočtovou technikou. Tento vzduch nasávajú znútra zo sály a vyfúkujú ho naspäť do zdvojenej podlahy po ochladení. Zvláštnosťou, alebo by som povedal osobitosťou tohto riešenia je aj to, že všetky tieto zariadenia rozvody vody, vzduchotechnické jednotky sa nachádzajú v samostatnej miestnosti mimo sály, a to znamená, že žiadny personál ani žiadne riziko, ktoré by z nich mohlo hroziť, neovplyvňuje bezprostredne výpočtovú techniku, ktorá je v inej miestnosti za, ako vidíte, masívnym múrom. A prečo celá budova datacentra existuje? Práve kvôli tomuto priestoru. IT miestnosti, kde sa budú umiestňovať vaše technológie. A to pri maximálne zabezpečených prevádzkových podmienkach. Technologicky presné chladenie, elektrické napájanie, kontrolovaná vlhkosť. Toto všetko bolo navrhované a realizované v súlade s princípmi Green IT, čím vám zabezpečíme viac ako 25% úsporu nákladov na energiu voči štandardným dátovým centrám. Túto výhodu bude čoskoro využívať aj Všeobecná úverová banka. Nielen bankoví, ale aj všetci klienti sa môžu spoľahnúť, že ich citlivé dáta budú v Telekom datacentre v úplnom bezpečí, o čo sa starajú aj 24 hodín pracovníci z prevádzky. O profesionálnom know-how v oblasti datacentier svedčia dlhoročné skúsenosti s prevádzkou viac ako 7700 m2 datacentier na Slovensku a 96 200 m2 v rámci skupiny Deutsche Telekom. Nie sú to však len služby prenájmu plochy pre vaše technológie, ale aj najnáročnejšie komplexné riešenia a prostredníctvom spoločnosti POSAM aj najmodernejšie aplikácie. Spoľahlivosť našich riešení je zaistená aj najrobustnejšou dátovou infraštruktúrou na Slovensku. Tá ponúka rýchle a pohodlné pripojenie, čím sa každý zákazník dostane k svojim dátam jednoducho a bez problémov. A čo na to riaditeľ pre obchod a služby zákazníkom? Telekom datacentrum je operované operátorom, ktorý má s týmto dlhodobé skúsenosti. Slovak Telekom operuje najväčšiu plochu a najviac dátových centier na Slovensku, má veľké skúsenosti s nepretržitou prevádzkou, s podporou systémov, s podporou IT zdrojov. To znamená znova, Telekom datacentrum v sebe spája dve veci, spája v sebe unikátnosť a spája v sebe ten zákaznícky a rozmer dlhodobej spolupráce. Telekom datacentrum sa skutočne nachádza v centre Bratislavy, blízko vášho biznisu. Táto oblasť okrem iného patrí aj medzi oblasti s veľmi nízkou seizmicitou. Spoľahlivosť a bezpečnosť vašich dát je v Telekom datacentre 100% zabezpečená, takže sa im nikdy nemôže stať, že zmiznú ako teraz ja.